A na závěr nás čeká rubrika Objektiv osobně. Ladislav Kerekeš nás vezme do první soukromé přírodní rezervace ve střední Evropě. A je tu Objektiv osobně. Dnes se podíváme za naším slovenským zpravodajem Ladislavem Kerekešem. Míříme na východní Slovensko. A Laco nás vezme, jak už jsem slibovala v úvodu, do první soukromé rezervace ve střední Evropě. Rezervace Vlčí v pohoří Čergov nedaleko Sabinova byla ještě nedávno obyčejným lesem, kterému hrozilo vykácení. Našli se ale lidé, kteří si předsevzali, že zachrání poslední zbytky tamních přirozených lesů. A jak vlastně samotný les získali, to už vám řekne Ladislav Kerekeš. Asi pol hodiny cesty autom od Prešova do dedinky Hertník a potom úzkou lesnou cestou k horskej chate Čergov. Odtiaľ vyrážame pešo na zhruba dvojhodinovú túru po hrebení. Z vrcholu kopca Čergov, po ktorom je pomenované celé pohorie, vidieť za dobrého počasia na jednej strane Vysoké Tatry a na druhej Šarišský hrad. Jesenný opár nám bohužiaľ neumožnil, aby sme sa s vami o tento pohľad podelili. Cieľ našej cesty je však z tohto miesta vzdialený ešte asi hodinu chôdze. Tak, a sme tu. Súkromná rezervácia Vlčia. Oficiálne vznikla až v roku 2004 po niekoľkých rokoch namáhavých rokovaní a sporov s úradmi i vlastníkmi okolitých lesov. Kúp si svoj strom, nápad za 1 000 000, presnejšie takmer za 8 miliónov korún. Zhruba toľko sa totiž podarilo dodnes vyzbierať ochranárom z lesoochranárskeho združenia Vlk na záchranu týchto lesov, a aby tu mohli založiť prvú súkromnú rezerváciu na Slovensku a možno aj v celej strednej Európe. Z viac ako 11 000 stromov v tejto rezervácii, ktorá je svojou rozlohou necelých 22 hektárov, zároveň aj najmenšou rezerváciou na Slovensku, má už takmer 8 000 svojho majiteľa. Svoj strom tu majú napríklad bývalý český prezident Václav Havel, nositeľka Nobelovej ceny za literatúru poetka Wisława Szymborská z Poľska, ale aj držiteľ Pulitzerovej ceny, býtnický básnik a lesný robotník Gary Snyder zo Spojených štátov. Strom vo Vlčej rezervácii si kúpil tiež známy pesničkár Jaromír Nohavica. Keď sa to rozkriklo, zrazu ďalších 50 stromov okolo skúpili jeho nadšené obdivovateľky. Dalo by sa povedať, že takmer za každým stromom v tomto lese sa skrýva nejaký príbeh, aj keď nie vždy je to príbeh so šťastným koncom. Ľudia kupujú stromy ako svadobný dar, alebo ich symbolicky darujú svojim idolom. Tak sa stalo, že jedným z majiteľov stromu na Slovensku je aj spevák Eddie Vedder z americkej rockovej skupiny Pearl Jam. Niekomu zas majú stromy pripomínať tých, ktorých navždy stratili, iným zas napríklad stratenú lásku. Ako istému mladíkovi, ktorý kúpil strom ako dar pre svoju priateľku v snahe zachrániť ich vzťah. Nezabralo to, pár sa rozišiel. Niektorí ľudia chodia svoje stromy pravidelne navštevovať, iným stačí raz za rok fotografia a správa o tom, ako sa tomu ich stromu darí. Mnohí sa však ucho uspokoja s pocitom, že pomohli dobrej veci. Nápad šéfa ochranárskeho združenia Vlk Juraja Lukáča predávať stromy v lese jeden za 1000 korún, aby tak zabránil ich vyrúbaniu, sa ľuďom zapáčil. U nás si skutočne môžete prísť a ten strom vybrať. Niekto chce jedľu, niekto chce búka, niekto chce... Máme františkanského mnícha, ktorý špeciálne kupuje spadnuté stromy. Jemu sa páči, že má tam strom, ktorý nikto nevyvezie, nikto nepredá a hnie tam. Napríklad on príde a uvidí, že vietor vyvrátil jedľu a je celý nadšený a hneď dá 1000 a hovorí, táto jedľa je moja. Hej. Vzniká taký osobný vzťah k tomu lesu a my tých darcov máme už niekoľko tisíc, čo majú osobný vzťah k tomu. Majú tam svoje stromy, môžu sa prísť na nich pozrieť, či rastú, či sú väčšie, alebo či spadli a tak. To pri tých iných spôsoboch darovania proste nie je. Rezervácia dostala svoje meno podľa vlčej svorky, pretože leží v centre jej loveckého teritória. Okrem vlkov tu však žije aj mnoho ďalších druhov zverí i vtáctva. Jedľovo-bukové porasty kedysi tvorili väčšinu lesov na území Slovenska. Dnes sú tieto lesy v pohorí Čergov jedným z posledných zvyškov prirodzených lesov v strednej Európe. Juraj Lukáč a jeho priatelia však vo svojej rezervácii nechránia nejaký špecifický druh fauny alebo flóry. Predmetom ochrany sú tu samotné prírodné procesy.
Keby totiž chránili iba jedného tvora či rastlinu, mohlo by sa stať, že s vyhnutím tohto chráneného druhu by zanikol aj predmet ochrany a rezervácia by stratila svoje opodstatnenie. V prípade vlčej rezervácie to však nehrozí. Je tak akýmsi laboratóriom na sledovanie toho, ako sa les dokáže sám vysporiadať s rôznymi vplyvmi okolia. My nechávame budovať prírodu tento les. A práve sledovanie tých prirodzených procesov bez akýchkoľvek, ale absolútne akýchkoľvek zásahov, to je to najvzácnejšie, pretože takýto typ lesa v strednej Európe určite nie je. Pretože vo všetkých našich rezerváciách sa, aj v českých, aj v poľských v podstate, aj keď tam najmenej, sa nejakým spôsobom zasahuje. Budovanie vlčej rezervácie sa však odkúpením týchto lesov neskončilo. A stále pokračuje aj zbierka Kúp si svoj strom. Za získané peniaze totiž ochranári plánujú túto rezerváciu ešte viac rozšíriť a uchrániť tak posledné zvyšky prastarých jedlovo-bukových lesov aj pre ďalšie generácie. A jsme u konce. Z Objektivu je to všechno. Budeme se s Tomášem těšit na shledanou v novém roce.